Ahoj, detičky. Babka vám dá radikálnu výchovu. Pozri, čo je skutočná láska. Báseň Katarína Perinajová. Pozri na skutočnú lásku. Tam na Krista, kráľa kráľov, strhni si už z tváre masku, keď ty budeš dušou malou. Krásne sľuby sa sľubujú, ako pekne Satan láka. Blbí blázni sa radujú, oblízať mu toho vtáka. Chudák, ako on len plače, zloduch energiu saje a na druhej chriašteľ skáče, smilník svätý skapať praje. Tvrdí, ako v Boha verí, Pán Boh človeku zdravie dal a do pekla rovno mierí. On radšej lásku hriechu mal. Posielam vám moju báseň, čo som teraz pre vás vytvorila. Ahoj!